Simonci. Čo mám robiť? A tu sú nejaké zvuky. No. To je si Ja celkom som ich... important, aby si sa bal, že si ich zapneš. Kamo, to je strašne hlasné, počkaj. Extrémne hlasné. Masné? Hlasné. Manuál. Vypeckuj to. Girly Pop, Reduce ty kým motion. sa nachystáš? Dobre, však ja chcem mať experience na to. Ja mám aj lanternu, kokot. Resume. Dobre, a už mám dať play? Anyway, Neboj sa, poď ideme hrať. kde si? Kamo? Aha, to si ty. Dobre No. vyzerám, ne? Kamo, požičal na Si chrbte. jak indián. Požičal na chrbte. CPP. No ideme ďalej. Tento čo tu robí? Pozri sa. To je s kokotmi tu hráme. Čo robíš? Ty si napíš mu to. Čo robíš? Jak? Jak mu mám napísať? Tam hore máš chat. Aha. Máme chat. This will help us confirm you're 36 years old. Find a space with... Go! Ty si jaké národky zadal do toho Robloxu. Nie, to fakt. Ne. Continue. Tak počkaj. S kokotmi hráme ináč. Keby chceš vedieť. Tak Estimating your to age. sú iba Ja mám blondia... NPCčka. Teta s motýlom, čo je na tom strašidelné. Ježiš. Hej no. Video game contains flashlights, flashing lights and jumpscares. Ježiš, tma je. Aké sú tu controls, čo mám robiť? To tu mám ísť? To má VASD, aké by si chcel. Dobre, a čo mám, jak to mám otevrieť? Otvor sa do piči. Čo mám robiť? Neviem, To už hľadaj. nejdeme. A to čo je, ty kokos, nejaká hala do piči? To takúto má kofola v rajci, len Debil, to oranžovú. je škola. Jaj? To je hala. Kámo. This door seems locked too, maybe I should use the back door. Kámo, a ktorá je back door? Dobre, šprintuj. Počkaj, tu je čo? Tu nemôžem ísť z nejakého dôvodu. Tak nič. Tu nič. Počkaj, ty vieš, kedy ma tu má niečo vystrašiť? Áno. Do piče. A teda asi, neviem, možno to prerobili, tak... Ale Kámo, asi ruksaky. zhruba viem. Na ich. Čo ti jebe, čo? Že rúbsaky sú tu. To čo je? Čiraček do púl. Nie, do piče. Nie. Však to není bazén. La Quinta. Tam sa hral zápas. Ježiš, som sa teba zlákol. Mná? Teba, no. Som až tak škaredá. No tu hej. Aha. Dík. Tak máš pichliace z hlavy, A ty- trčajúce, čo si ty ješ kokot- do piče? Pozri, aký máš cylinder na hlave. Pozri, ale čo mám na chrbte, aký backpack, mám oné telefónnu budku. Či čo to je? Nemáme kľúč. A to musí byť zasratá voda. Kámo. Nejde nič. Koleso! Tebe jebe, počúvaj. Aha, tu je volačo. Nič, tak nič. Papiery. Ježiš! Choď Už ty si dovnútra. tu. It smells in here. Smrdí to tu, prdeli. Počítač. Do piči nejde mi ten počítač taký malý. Počúvaj, to je jaký lístok, prečítaj to. Kde je? Cherry blossoms bloom upon the arrival of the rozsypaný čaj. William. Nejaký Číňan nás tu ide byť. Za rozsypaný čaj. Tak ale pozri, jak to vyzerá, ty kokos. Tento prvý znak to je jak tvár.
s proste plášťom a toto je jak oné, hakový kríž Jediné, gondol. čo vidím, je tvoj pojebalý cylinder. Sorry, ja som... Ríku je to tam. Tam bola Sara Ríkas. Si piči. Mne sa mi páči, že podľa povetrnosti podmienok by tu nemala byť, že vôbec tma takáto, jak tu je. Ježiš. Pán taký, to píče. Mám kľúčik. Ja berem kľúčik. Ja ho mám. Ja tiež. Ja, ale však to vidím, že to je stará lesná do piči v Tatrách, čo je. Sa lyžoval. Ty bebe, no nič. S rúcami iba, že stojí pevné a je to ešte pekne namalované. Kde sú tie dvere? Ty si ho Ja? kolik prešiel asi tak dvakrát. Objective search for basement. Aké šutre? Nie šutre, Luky, basement. Cold drinks, kámo. To ťa zaujíma, hej? Máš hľadať... Tu je oný Pivnicu. Sherry Bloss. A tu je Sherry Blossom, o tom spomínali volačo. Sherry Blossom. Do piče! Čo bolo? No choď ďalej. Si jebnutá, že ja sa zlaknem do piči, posenem sa tu. Ideme sem. Tak nejdeme. Jošiš. Light work, no reaction. Tebe jebe, čajka? Choď za ňou. Nie, ma zabije. Nemôže mi zabiť. Á, môže. Ty kaka, no nič. Ty si taká trúba. To tým nepovieš, hej? Aha, basement, kúkaj, tu je basement, ideme. Čo tu je napísané? Kde? Na piči, idem dole. Čau. Kde je čo napísané? Please just throw it out. I couldn't do it myself. That key was a normal, it's cursed. If you choose to go in there, no promises you'll be make. Čo je? Tmu mám. Vina, to kde sme? Ty čo si urobila? Tam má sportla troška. A ty čo čítuješ do piče? Ja som čítal. Ty si A čo? čo mám aj ja tu? Čítal som. No, bohužiaľ, ideme. Počkaj, tu je volačo. Ja aj rozsypaný čaj, nič. Hello Kitty tu je, ty rozšip... Dobre. Čak, ale vieš to prečítať, ty lolofón? Jasné. Mhm. Tu bude asi 5 obchodov s knihami, alebo som vzdelaný človek a potrebujem čítať. Ježiš Kristus, dobre. Čo ti jebe? Čajke zajebalo, kámo, skoro na pošta. Ja som na toto úplne zabudla. Nechcem im tak, ježiš. No čajka, hľadaj kľúč po zemi. Fúja, tam sú nejaké, niekto sa tam spieva, strašné creepy. A toto jak bolo disco? Mhm. Ty piča, ty piča, ty piča. Aha. Ja som našla dvere preč. Ale čajka ide furt po mne, kokot. Tu sa môžeš aj zomreť? Aha, no asi áno. No ale ja som našla dvere preč aspoň. Toto? Nie. Vôbec cez tieto dvere nejdeš dovnútra, kámo. Ježiš, dobre. A ty si za mnou? Ne. Super, dík. Vôbec nemám v gačoch nasraté. Sa otoč. Nechcem sa moc otočiť. No, svina. Bro, Ja neviem, či ide. našla som kľúč asi. Áno, uhú. Dobre. Ja som sa dostal na začiatek. Come on now, dog. Come on, man. Prečo som sa ja dal na toto do piči, mohol som sa GTAčko hrať pohode a zabíjať oné. Ty, by som GTAčko onzil.
My sa tu jebeme z nejakú tetu. Čo, To piče. teta je chill, zatiaľ. So that was a f***ing lie. Hej, teta ma už Tak alebo zabila. nie, už ma videla. Ale ja som pri Nie. tých dveroch! Open! Dobre, ja som tam. Á, ty Čo mám kokot. robiť? To sme to spravili? Áno. Ježiš, dobre. To piče. Som sa Ježiš, spotila. Ježiš, dobre. Ježiš,